Slovenská pošta v rámci celého Slovenska od apríla rozšírila počet výdajných miest. Po novom ich bude k dispozícii viac ako 1500, vrátane 9 regionálnych distribučných centier. Pošta zároveň rozšírila na vybraných pobočkách otváracie hodiny pre výdaj balíkov. Kompletný zoznam výdajných miest je uvedený na stránke pošty. Bratislavskí mestskí poslanci chcú riaditeľke ZOO Júlii Hanuliakovej znížiť na pol roka plat o 1/4. Minulý týždeň diskutovali o pochybnostiach, či Hanuliaková mohla vykonávať funkciu riaditeľky, keďže počas pobytu v Spojených štátoch amerických získala americké občianstvo. V tom období to slovenské stratila a neskôr sa svojej funkcie vzdala. Problémom sa ešte budú zaoberať právnici. V športovej hale na Prokofievovej ulici v Petržalke vznikla dočasná ubytovňa pre vojnových utečencov z Ukrajiny. Centrum pomoci má kapacitu minimálne 40 ľudí. Okrem nocľahu ponúka aj stravu, zdravotnú starostlivosť, ale aj pomoc s hľadaním práce či škôl. Náklady spojené s prevádzkou hradí mestská časť. V Karlovej Vsi bude tento víkend množstvo cirkusových predstavení a tvorivých dielní. 10. ročník festivalu Svetový deň cirkusu sa uskutoční od dnes do nedele v miestnom centre kultúry. V sobotu od 18:30 bude premiéra predstavenia z dielne La Zia Production. Nebude chýbať maľovanie na tvár, tvorivé a cirkusové dielne či oddychová zóna pri fontáne. Parkovací asistent PÁS by sa mal koncom mája rozšíriť o ďalšiu zónu v Ružinove, konkrétne na Nivách v časti Svetoplúková Košická. Po starom Ružinove a 500 bytoch ide o tretiu pripravovanú lokalitu do parkovacieho systému v tejto miestnej časti. Po zapracovaní pripomienok budú v danej zóne v priebehu apríla a mája vyznačovať parkovacie miesta. V starom meste by mohlo vzniknúť námestie Márie Terézie. Takto by sa mala premenovať časť námestia Eugena Suchoňa a časť Palackého ulice. Návrh prešiel zastupiteľstvom, no niektorí poslanci si myslia, že by sa malo nájsť dôstojnejšie a honosnejšie miesto. Netreba zabúdať na množstvo zásluh tejto osvietenej a vzdelanej panovníčky. Napríklad povinnú školskú dochádzku Mária Terézia zaviedla už v 18. storočí. Slovenská národná galéria sprístupnila výstavu 7x7 – 7 slobodných úvah o umení. Kolekcia diel je o propagande. Návštevníkom ju predstavujú prostredníctvom 20 plagátov. Popremýšľať nad touto témou môžu priaznivci výtvarného umenia na 2. poschodí Esterházyho paláca.